Dnes vám dám 3 tipy, ako očistiť svoju dušu alebo ako je pomôcť, aby sa očistila. Prečo je to veľmi dôležité? Preto, lebo na to zabúdame, kašleme na čistenie duše, pretože je to vo vnútri, nevidíme to. Keď máme neuprataný byt, keď máme niečoho prebytok, keď máme niečoho veľa, starého, pokazaného a nefunkčného, tak sa toho zbavujeme, dáme to preč. A to, čo je vo našom vnútri, tak o to sa veľmi nezaujímame a tomu pozornosť nevenujeme, pretože to nevidíme. Ale to, čo je v našom vnútri nevyčistené, neuprátané, tak to sa nám hlási cez naše emócie. Takže prvý tip je, emócie môžete vyplakať, dať ich zo seba von plačom a slzami. Slzy sú veľmi očistný proces, ktorý uľavuje vášmu vnútru, či už zo smutku, strachu, hnevu, ale aj od radosti. Ďalší spôsob je vytancovať to, pustiť si nejakú dobrú hudbu, obľúbenú hudbu zo svojej mladosti alebo to, čo sa mi páči teraz a naozaj tancovať. A ten tanec vám pomôže vyplaviť tie emócie, pretože aj pri tanci, aj keď je to obľúbená hudba, môžete začať plakať, budete sa smiať alebo jednoducho už len tým trasením celého tela vlastne tie emócie sa uvoľňujú. Tretí tip. Boxujte do vankúša, kopnite do niečoho, kričte, vykričte to zo seba, uvoľnite to napätie z toho tela. Pretože to je presne to, čo potrebujete. Aj keď máte nejakú stresovú situáciu, že vás niečo zaskočí nečakane a ste z toho úplne taký, že rozbúchané srdce, roztrasené ruky, začnite na mieste skákať a vytriasať to zo seba týmto spôsobom, aby sa tá emócia neusadila na vašich orgánoch. Toto vám veľmi pomôže zbaviť sa rýchlejšie stresu, napätia aj strachu. No a bonusový tip na záver. Nestotožňujte sa s tým, čo cítite. Vy nie ste vaša emócia, takže je veľký rozdiel, keď poviem som nahnevaná, to je stotožnenie sa s emóciou, a je rozdiel, keď poviem cítim hnev. Takže keď sa stotožním s tou emóciou, tak ma dlhšie drží, ťažšie sa jej zbavujem a rýchlejšie jej prepadnem. Ale keď poviem, že cítim ten hnev, tak si udržiavam určitý odstup a dokážem sa jej aj rýchlejšie zbaviť, dokážem s ňou rýchlejšie pracovať. Napíšte mi do komentára, ako pracujete so svojimi emóciami vy, ako čistíte svoju dušu, ako si uľavujete a zdieľajte toto videjko, aby sa dostalo k čo najviac ľuďom.